Dobre. Super. Väčší oblúk si mal robiť, ale už choď. Výborne si to zvládol, len choď. Super, ľudská, super. Choď, preskoči, choď. Super. Super, výborne. Výborne. To nevadí, zadku mu pašti nevadí. Dobre, choď. Vynikajúco. Vynikajúco. Krátky oblúk, ale choď. Super. A ešte poslednú. Super, super, drž. Výborne, ľudská. Chceš aj prekážky? A chceš prekážky? Nechceš? Nechceš prekážky? Mesto Kryžíkoch. Dobre, napravo, super. Drž, tlač. Zrovnaj a drž. Čakaj. Super. Drž. Vynikajúco. Vynikajúco. Vynikajúco, len ho drž. Teraz, super. Tam ten žltý oxer trošku blízko si bola. A to je tým, že si malý oblúk robila. Malý oblúk, ale vynikajúco to poriešila, super. Čo na to povieš, Terka? Výborne.